Čauky ľudia, som Natexa, vítam vás pri ďalšom videu. Dneska som tu s pánom Matikasom. Dobrý deň. A dneska to bude z nášho survival serveru. My sme tu už nejakú dobu hrali, ale aby to bola ako séria fair, tak sme si odložili veci doma a začneme od znova, že? No. Sorry, ja musím dať dúfam, že nám prepáčite, ale musíme dať deň. Lebo by nás tu odpalil creeper. Ja som ešte zabudol, aby to bolo úplne fair, lebo keď umrieme, tak nás to dá k nám domov, do nášho baraku, ktorý sme si postavili predtým, že? Čiže začíname úplne od znova, čiže ja sa nastavím set world spawn a teraz je spawn tu. Bude to zaujímavé, lebo my už tu na tejto strane sme sa mi zdá nehrali ešte. Teda neboli. Mám meč. Dobre, hitoli pavúka. Tu je ďalší creeper. Neideme speedruniť, ideme normálny Minecraft kľudný. Nerozdielujme sa. Beriem krafťák. Našiel som aj prvý iron už. Co nám bude hodiť? Potom sa musíme nájsť, ktorým smerom si išiel. Že ktorým smerom si išiel? Dúfam, ľudia, že nám odpustíte, aby som sa portol GNCS, lebo inak by sme sa nenašli, že? Áno. Ja sa tu som pri lave a ja umriem. Tu není keep inventory nastavený. Rest in peace. Super. Nie. Áno,
náš bývalý barán, no však ten už ideme navždy opustiť, že? Som išiel do tejto. Moje veci, mám ich späť. Áno. Čakaj. Čakaj, sa len vykopem. Ok, dúfam, že tam nebudú creeperovia. Čakaj. Tento je môj. Ja som to vyťažil dreveným krompáčom. No dostal, lebo som zobral omylom ten, ktorý si vyťažil ty. No tak láva, pozor, oni som sa kežuje. O, ne, tam dole je voda, ale je tam aj skeleton. Nie. Neber mi moje veci. Vráť mi ich. Tri irony som mal, ale jeden bol tvoj, čiže mi daj 2. Dík. Ale práve, že není jedno. Pre teba. Je tu pán skeleton. A tomu by som sa mal pán skeleton. Keep inventory. Lebo to nedám už. Ty máš diamantové veci. Ty mal si všetko zahodiť. Nie! Ty nemáš problém so skeletónmi. Ja som v mega veľkej caveke. Prčic. Ja už mám irony, ale ja som si už... A nemám jedlo, prečo vždycky musím zabudnúť na niečo dôležité hore. Videli ste to ľudia, jak sa to buglo?
Čakaj, ja tu len vyťažím posledných pár ironov, ktoré tu vidím. Dobre, prosím, dáš mi 4 dreva, prosím, prosím, ja som malú seba. Prosím, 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 prosím. Prosím, daj mi 4 dreva. Nie, ja som zabudol. Ale tie diamanty sú moje, ktoré som našiel. Ja som na to potreboval tú pec. Nech si vypečiem irony. Lenže som bebika a zabudol som na ľudia. OK. Do prkna. Ja ti dám raw irony, ak mi dáš prosím sticky. Prosím, ja ti dám raw irony. 8 raw ironov. 8 raw ironov. Teda nie. 9 raw ironov. Kde sú? Dík. Dole, ja som videl hore. Ktoré, počkaj, to boli 2 diamanty vedľa seba tie moje, ktoré som videl. Áno, to som našiel. Nice, 2 diamanty. Dobre, ja ti dám 1 diamant za to, že si ich videl. Nech sa páči. Tam máš. Sa snažím na... Dia! Dobre, tak ich potom dám. Veď... Ja ti dám potom. Lenže bol... Ja ti dám ty... No, oni boli vo... Ja neviem, koľko ich bolo. Ja som mal 2, že... Jeden. Nie. Rezimpist som mŕtvý. Áno, ale ja mám 1,5 hápka a po mne idú skeletóni. A nemám už ani hunger na zdrhanie. 10 diamantov mám. Koľko máš? Mal som 30 minút. Musím byť hrozne opatrný, lebo ja si potrebujem... Ametistová jaskyňa, zaujímavé. Ale v tejto jaskyni sme neboli ešte, že? No, v tejto jaskyni sme ešte neboli. Nie, ja si ťažím. Aj zombík! Nice! Ja zničím tieto poskyle, nech ma to nedáva sem. Ona je noc.
Ja viem, ale ja som tie postele ja som iba si zničil postele a vyhodil som ich tam. Nech ma to stále nedáva tam. To som mohol, že? Nezobral som si. Super, som pri tej našej obci, skvelé. Ja nemôžem ísť k tej obci. Ja si potrebujem nakýšiť len drevo, ktoré je pri nej, ale nie som v nej. Som pri. Môžem sa na teba portnúť? Ja som omylom dal enter. Nie, netreba, ja mám 8 ironov. Dík. Počkaj, aký dám tie diamanty. To bolo 5 diamantov. Možno to bolo viac, ale nie som si istý, tak som ti dal 5. To je polovica. No, ale jak tu chceš dať bez portovania? Iba keď bude krízovka, tak sa budeme portovať, OK? Čo teraz? Mám asi krízovku, lebo ja som vysoko a tam sú creepery. A zombici idú. Koľko je hodín? Tak o chvíľku zakončíme video, lenže ja tu musím. Ja potom už musím skončiť. Super. Mňa odpálil creeper teraz a mám pol hápka. Dobre, toto by z tohto videa bolo všetko. Ak sa vám video páčilo, dajte like, odber, zvonček a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.